Ahoj Patrik. Ahoj. No, čo si prinesol? Nie, iba, že takto príde. Čo, takto príde nový? Fakt? Jop, takto príde nový. A ako sa vlastne volá? Ani to nevieš? Nie, práve nejaké dievča. Dievča, mačka, alebo pes? Pes. Tak potom fakt neviem, o kom to hovoríš. Pes a to má byť akože dievča. Fajnka ti to hovorím a ja musím ísť rýchlo do práce. Čus. No tak čus. Kto to môže byť? Prepačte. Prepačte, že som do vás buchla. Hrozne to mrzí. Nevadí, mne to vôbec nevadí. Veľmi ďakujem vám. Tubi. By to bola ona? Nie, to sa mi nechce veriť. Počula som nejaký nových a tak ďalej? Áno, počula. To je tá Finka. To fakt, to si zo mňa urobíš. Prečo? Tak, dobre. Dobre. Chápem ťa, ale ona. Áno, ona. A musím ich opadať. Ok.